Faktúra môže byť. Faktúra môže byť. Chceš? Dobre, pán advokát, tak možno prvé pocity nášho klienta. Nechceli sme vôbec ako pocity si povedať, každopádne vnímame rozsudok ako oslobodzujúci, bude odvolacie konanie, takže sme zdržanliví, ale jednoznačne tvrdíme, že dôkazy sú v jeho prospech. To, že to už druhýkrát takto dopadlo? Tak je to výsledok dôkazov, na ktoré sme upozorňovali vopred, že tá dôkazná situácia je slabá a že prokurátor obišiel mnohé fakty, to sme jednoznačne povedali a napriek tomu mediálnemu tlaku, kedy dokonca prokuratúra si aj v televízii TA3 vykolikovala extrémne nevydaný priestor, dokonca je to v rozpore s Európskym dohovorom o ochrane ľudských práv, aby sa takýmto spôsobom prokurátori vyjadrovali, ešte väčší priestor dostal sprovodcovi poškodeného alebo poškodených, kde mi zinterpretoval dôkazy a napriek tomu bolo celkom jednoznačne dneska skonštatované, že tie dôkazy takto nestačia. Zároveň bolo povedané, že ak by boli dôkazy hodnotené spôsobom, ako to vyžaduje prokuratúra a ako sa to dožadoval spolomocnec poškodených aj v médiách, tak by hrozili skutočne negatívne následky na spravodlivosti v prípade cielených odsúdení.